MMA Trebišov je pre ňu viac. MMA Trebišov, rodina každý jak brat. MMA Trebišov, rodina a nie len klub. MMA Trebišov, rodina drží spolu. MMA Trebišov je pre ňu viac. MMA Trebišov, rodina každý jak brat. MMA Trebišov, rodina a nie len klub. MMA Trebišov, rodina drží spolu. Stal pred dverami telocvične po prvýkrát, pripravený čeliť všetkému, čo bude sa diať. Nevadil mu žiaden úder a žiaden pád, odhodlaný bojovať a svoj boj nikdy nevzdať. Presne tak ako Spartan pri termopilách. Krv bojovníka mu koluje v žilách, od potom mokrú uterák a na ňom krvavý fľak. 1000 hodín driny, schytaných milión rán. Teraz stojí na nohách pevne jak v Tatrách Kerlách. Dávaj pozor, dnes tu prišiel dobiť tvoj hrad. Nezložil len tak ľahko tvoj pravý hák. Otužené hole, nezvyknutý dať a dostať. Všetky prehry a pády ho spravili silným. Za ňo nevravia slova, za ňo chcú vraveť výhry. Zdatne ako Spartakus, v kletke bude sa byť. V tvojom koloseum dnes tak tvrdo jak bík. MMA Trebišov je pre ňu viac. MMA Trebišov, rodina každý jak brat. MMA Trebišov, rodina a nie len klub. MMA Trebišov, rodina drží spolu. MMA Trebišov je pre ňu viac. MMA Trebišov, rodina každý jak brat. MMA Trebišov, rodina a nie len klub. MMA Trebišov, rodina drží spolu. MMA Trebišov je pre ňu viac. MMA Trebišov, rodina každý jak brat. MMA Trebišov, rodina a nie len klub. MMA Trebišov, rodina drží spolu. MMA Trebišov je pre ňu viac. MMA Trebišov, rodina každý jak brat. MMA Trebišov, rodina a nie len klub. MMA Trebišov, rodina drží spolu.